Denisko, dáme Deniskovi. Ale kde je Denisko? Snáď sa nezľakol kavier a neschoval sa pod červený gauč. Denis, no poď ku mne, poď, hladný. No poď, neboj sa, poď. Neboj sa. Čo, viem, toto není také blbé, hodí sa mu toto? Aj s týmto nánovým. Tak vieš čo, daj si všetko, budeš jak cigánčatko. Ja si myslím, že Veronika to skombinuje viacej farieb. Aspoň mi tak pripadala, že podľa toho jej šatníka, že tam má veľa farieb, takže si myslím, že pôjde aj teraz do toho. Ježiš, ty budeš čačaný, Deninko. Ty budeš čačaný. Fíha. Denisko je možno čačaný, ale súperky budú hodnotiť teba, Veronika. On je taký čačaný. Ukážte tohto Deniska. Jaký on je čačaný. A tak mi napadlo, že možno nechty si gelové dala spraviť. Ja si nestihla, ale ten jeden. Čo sa včera pokazil, no. Bola z toho taká nešťastná. Ale ja si myslím, že ten make-up určite si dala urobiť a vlasy možno iba nejako zopla, aby to bolo niečo iné, ako to mala doteraz. Kto sa zamotá v obchode so zvieratkami, musí sa líčiť sám však. Áno, dôjde aj na spomínané nechty a tie sú priam mačacie. A chýbať nesmie zlatý klinec, parfém pre Deniska. Denisko, tvoja voňavočka? To bude voňať. Deninko, to bude voňať. Čo ty na to, Maroš? Naozaj jediné, v čo dúfam, je, že nás v tejto chvíli nesleduje sloboda zvierat. Pretože v opačnom prípade je Veronika zajtra bez svojho kocúra Deniska. Včera si sa rozhodla taktizovať, Veronika. Koľko bodov by si udelila? Akože dala by som si 10, kebyže sa mám dávať, ale možno normálne, že 9, lebo vlastne mám toho moc na sebe, ale tak som si chcela kúpiť toho čo najviac, že by som chodila takto, ale 9 by som si dala možno preto, že fakt mám toho trošku viac na sebe, než by bolo vhodné. A neonová, no je tam aj dosť neonovej si myslím, že vlastne je ten podpis tak kusne neonová, len mám toho akože trošku možno moc na sebe, tak preto tých 9, ale to je v rámci nakupovania, že chcela som si toho čo najviac nakúpiť. Zmyslom